Taká nižšia voda, hej, tak treba ju odveme zabrať, keď tak. Poď. Odpichníme, odveme. Sme sa zasekli. Dobre, chlapi, potiahneme, hej, dopredu. Poď ešte. Dobre, nasadnite a vyskúšame. A zaberaj hneď, hej, zaberajte, chlapi. Pomáhajte, chlapi. Zaberaj, aby sme mali výchlo. A tu má pozor, hej, zaberáme.
Čo? No veď my tu nemáme vodu. My to guvám posielame. Oni v predu by si mali vylievať už. Tak sa potopia. Ešte, že sme takí ľahkí. Máte aj nejaké vtipné zážitky? Medveďa. Tak to ďaleko bol, že tu stál. Zaberieme pravá silno. Dobre, a naraz. Rýchlejšia rieka, čo sa bežne splavuje. Není dá. Jedine sa vládne taký, no ale to je tiež iba na jar. Tiež iba na jar, keď je väčšia voda. Ako dá, tu spoločnosť chodia, ale chodí sa raštovať takto do Polínska. Doľava pôjdeme, hej, doľava, tam je zase plitká voda. Tak aj od zeme budeme zaberať, hej? Aby sme nezostali nejakou vodou. Poďte, hej, zaberáme teraz, poďte. No. To zasekneme zase. Iba preniesť, hej, až tam na koniec. Aj my? Až dole, hej, úplne, až dole. Tak nemali, počkajte, no a to mi zaseklo. Ak sa bojíte, to mi chodí do trebu. Zaberaj ľavá hneď, zaberaj.
pozor. Doprava. Doprava, doľava, hej, zase. Tam bude zase kličia voda. Tak poďte, zaberajme, hej, aby sme nedostali. Pôjdeš sa ešte raz, ne? Môžeme ísť za ním ešte? 12. Hej, hej, na 12. Majú príbuzia nejaké. Inštruktori sú, ak chcete ísť ešte raz. Lebo to pôjde po obede menej ľudí. Doľava, hej, pôjdeme doľava zase. Doľava. Ale prvý raz, keď ideš, tak tie svalovice, reálne. Zaj, teraz budeme takto. Ja som mal po prvom raze dobre srdce, keď si to dva razy, nie? Ja. A keď je ešte takto teplo, hej, že ani nechvíreš celú jazdu v podstate, hej, nič.
ďalej po ruka, kde ideš? Budem mi mamišku spláčať. Poďte aj pravá strana. Potom toto video si môžeme vziať? Oni vám hodne posielajú na tie maily, ale ja? To do strany si odťahujete. Aha. Neviem, ako to majú teraz. Ale buď vám opočnú na mňa, alebo bude na stránke odtiaľ si odťahujete. Aha. Dobre, zvládli sme. Sme tu všetci.